všetkých veľmi pekne pozdravujem, pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Pekne. Mám pre vás veľmi dobrú správu. A to je tá správa, že dnešná hodina je posledná, čo sa týka patrológie, ako takého predmetu. Takže ešte teda poprosím o takú malú nejakú trpezlivosť, aby sme to zvládli ešte. Prepáčte, ale táto správa nie je vôbec dobrá, lebo ten predmet je veľmi pekný a škoda, že je posledná. No isté, no je to také, viete, nám vo všeobecnosti ako vyučujúcim nie sme radi, že je takáto situácia, pretože ten spôsob jednak vyučovania, nemáme možnosť takú komunikáciu, nie je možné väčší priestor, je to zložité. No žiaľ, vychádzame teda z toho, aká situácia je. Ja som to troška tak žartovne povedal, lebo viete, študenti obyčajne sa veľmi tešia, keď už je taký záver. Ja som pochopil, ale chcel som vyjadriť aj trošku smutok z toho. Isté, no. Tak o to viac ja som na to aj myslel, aj tento teda dnešný deň, že je to také, niekedy hovorím, také stíhačkové učenie, akoby na stíhačke, že sa preletí, ale na druhej strane mňa veľmi teší to, jednak to, že vy máte záujem, aj vidím na týchto prácach, čo posielate. A potom teším aj to, že vďaka Bohu už na Slovensku máme celkom pekné množstvo teda tej literatúry. Profesor Lenčiš, patrológia, to môže slúchať toho duchovných otcov, pastierov církvi. Prepáčte, nerozumel som? Ešte raz, poprosím, nerozumel som. To bol asi pán Goban, nemal vypnutý mikrofón a niečo hovoril niekomu inému. Aha, tak potom nič. Tak teda pokračujem ďalej, teda teším sa z toho, že máme literatúry a tak ako my našim študentom pripomíname, že vysoká škola nemôže pripraviť toho študenta v plnom zmysle, že dostane všetko. Jednoducho, vysoká škola má mu pomôcť tomu, aby v tom špecifickom odbore aby získal čo najviac vedomostí, nakoľko dá sa prepojiť s praxou a že potom aj ďalšie roky potom budú vlastne akoby také doplňanie toho štúdia v tej praxi a predovšetkým vlastné štúdium. Bez toho to nejde. Určite aj vy máte skúsenosti z mnohých odborov, ktoré ste študovali a potom ste v tom pracovali, že je potrebné, aby človek sa vzdelával aj ďalej, doplňal si mnohé veci a niekedy sa aj vracal k istým veciam, ktoré študoval predtým, ale niečo človeku časom vypadne, potrebuje si aj doplniť, rozširovať si to svoje poznanie, ináč to nejde. Takže teda týmto chcem povedať, že aj toto štúdium, keďže je také naozaj skôr také akoby úplne základné, chcelo vás teda povzbudiť k tomu, aby ste aj vo voľnom čase vedeli siahnuť si aj po takej troška náročnejšej literatúre, kresťanskej literatúre, kde človek si môže rozšíriť svoje poznanie aj v spojitosti aj práve teda s cirkevnými otcami, ktorí sú vynikajúci. Aj v dnešný deň budeme rozprávať o ďalších velikánov a sú, chvála Bohu, teda aj u nás už mnohé veci máme v slovenčine, alebo ešte viac je v češtine, ale si myslím, že teda staršia generácia nemá problém s češtinou ako takou, mladá generácia má. Ale tá staršia nemá, takže je teda možnosť využiť aj práve aj tú českú literatúru. K tomu samozrejme literatúra stojí peniaze, tak využiť možnosť knižnic, požičiavať si veci. Tým chcem aj zároveň vás povzbudiť, že rovnako aj naša teologická fakulta máme svoju vlastnú knižnicu, ktorá má okolo 40 000 zväzkov. Zameriavame sa predovšetkým na filozofiu a teológiu. Toto sú zvlášť teda odbory, a teda kde máme najviac literatúry, nie len v slovenčine, ale aj máme bohatú zahraničnú literatúru. Takže je možnosť, aby využiť, kto by mal záujem. Nie je to iba pre našich striktne tu na študentov na fakulte, ale naša knižnica ponúka možnosti aj pre akých teda ľudí, ktorí teda majú záujem, to jedno z akého mesta, teda, kde ľudia bývajú, si prísť, požičať knihy,
ak by teda mal človek záujem, lebo je to výhoda z toho dôvodu, že človek nemusí tie knihy kupovať. A potom je pomerne dnes už aj veľa vecí na internete, takže dá sa využiť aj takýmto spôsobom, že teda si mnohé veci človek môže aj stiahnuť a si tak môže doplňovať mnohé teda pekné veci, ktoré sú. V spojitosti s týmto chcel by som len pripomenúť ešte na začiatku, aby som teda túto celú myšlienku tak doplnil. Nie som si istý, či som spomínal na začiatku jednu veľmi zaujímavú knihu od pána kardinála už nebohého Tomáša Špidlíka a v jeho edícii vyšla minulého roku nádherná kniha, ktorá má názov Z pokladnice otců. Ja to len tak troška ukážem na kameru. Opakujem, Tomáš Špidlík Z pokladnice otců, má podnadpis Patristická čítanka na každý deň. A tu na každý deň otec Špidlík vybral nejaký krátky text od cirkevných otcov, rôznych otcov, na rôzne teda témy, ktoré sú, myslím, že veľmi pekné, sú zaujímavé. A tak to je otázka takých 5 minút, keď by si človek ich prečítal a počas celého roka si prečíta veľkú časť práve z tej starokresťanskej literatúry a človek získa veľký prehľad práve o rôznych témach, ktoré sa týkajú náboženského života, myslenia človeka, ktoré tie myšlienočky človeka môžu povzbudiť, inšpirovať, posunúť ďalej. Má teda troška nevýhodu akoby v tom zmysle, že je napísaná v češtine, ale opakujem, pre staršiu generáciu myslím si, že to nie je problém, prípadne pomalšie, ale je teda vynikajúca v tom zmysle, že na každý deň máme nejakú krátku časť z nejakého diela otcov a zhodou okolností teraz pozerám, tu som otvoril od Jana Zlatoústeho jedna taká časť na 10. január je téma zdravie je dôležité napríklad. Ako sa pozrieť, povedzme, na takúto problematiku, ako otcovia videli zdravie, ako vnímali ľudské telo, dôležitosť teda starať sa o telo. Pekné myšlienky, zaujímavé. V inom tu pozerám, Jan Zlatoústy, povedzme, hovorí o tomto na tému osud. Nepoužívať výraz to, že keď sa niečo stalo, že to je osud. Osud to tak chcel, to tak bolo zapísané. A povedzme, Jan Zlatoústy pekne to vysvetľuje, prečo neexistuje žiadny osud, ako to vlastne v živote človeka je, a tak ďalej. Zhodou okolností teraz tu pozerám práve na pekný textík napríklad na tému odvaha a pokora, ktorá premáha smrť. Dôležité v živote, lebo sa nás to jednoducho dotýka, aby sme sa posúvali ďalej, išli od nesmrteľnosti duše. Prečo povedzme, znova napríklad zhodou okolností Ján Zlatoústy má tému, prečo vlastne Boh trpí zlo vo svete. Veci, myšlienky, s ktorými sa neraz stretneme s mnohými ľuďmi v rôznych diskusiách, môžeme o tomto debatovať a tak človek si môže takýmto spôsobom rozšíriť svoje poznanie. Tak túto knihu povedzme by som odporúčal, lebo je konkrétna, je praktická, teda pre tých, ktorí by mali záujem, tak niečo si zainvestovať a si ju povedzme zakúpiť. Ďalšou knihou veľmi teda peknou je od svätého otca emeritného pápeža Benedikta XVI. To sú jeho príhovory na audienciách, pri ktorých venovali istý čas čisto iba cirkevným otcom. Ja vám potom mailiku pošlem presný názov pre vašu informáciu a tam vlastne Svätý Otec na Vatikánskom námestí, keď sa prihováral svojim poslucháčom, tak rozprával pravidelne o cirkevných otcoch a inak pápež Benedikt veľmi rád číta teda cirkevných otcov, veľmi rád ich aj cituje vo svojich dielach, odvoláva sa na nich. A v týchto príhovoroch nádherne vyzdvihuje jednak základnú časť ich života a potom práve ich dielo
to, na čo dali povedzme títo cirkevní otcovia dôraz. Je to v slovenčine pochopiteľne. Dajú sa mnohé aj tieto audiencie nájsť aj na samotnom internete niektoré, takže je možnosť aj takýmto spôsobom, alebo aj túto knižočku opakujem, ja vám pošlem zajtra potom presný názov pre vašu informáciu, aby ste vedeli, ak by mal niekto taký nejaký hlbší záujem, že si to pozrieť, ale je naozaj vynikajúca. Chcel som ešte vám ukázať nejakú ďalšiu literatúru, ak by teda niekoho zaujímalo v takej nejakej jednej kocke, akoby zjednodušenej forme, existuje slovník starokresťanskej literatúry. Vydala to dobrá kniha. Ja len tak troška to ukážem, tak z diaľky. A v tomto slovníku, to len skôr teda pre vašu informáciu, vlastne teda sú starokresťanskí spisovatelia, obrovské, teda množstvo autorov a ich diela, čo napísali, ak by človek potreboval sa nejako rýchlejšie zorientovať v tejto problematike, tak okrem povedzme diela, ktoré máte od pána doktora Špirku, tak to je slovník, taký teda prehľadnej forme, kde si človek môže vyhľadať príslušného cirkevného otca alebo autora, ktorý písal asi posledovať, aké diela písal, aké problematike sa zvlášť venoval. Tak to by bola jedna vec. A potom som ešte chcel vám ukázať, keď som vám spomínal, ak sa pamätáte, také súborné dielo od Benediktína Míňa, ktorý teda zozbieral všetku patristickú literatúru a spolu s týmom potom vydali, tak som vám chcel ukázať, že takéto diela, povedzme tu nám mám dielo konkrétne od Bazila Veľkého napríklad a som chcel ukázať vlastne, aj keď teda sú to veľmi maličké písmená, ale aby ste videli, že teda sú to písané v stĺpcoch. Na jednej strane je písané po latinsky, na druhej po grécky. To znamená, že človek teda môže čítať v origináli tieto diela a si môže porovnávať jednotlivé veci teda v pôvodných jazykoch a rovnako sledovať aj preklad. To, čo bolo napísané v gréčtine, potom otcovia ešte ďalší, prehodili aj do latinčiny, aby to dielo mohlo mať širší dosah potom pre celý svet, kde bola latinčina postupne, kde sa presadila, tak to len na takú ukážku, že niektoré teda diela sú naozaj obsiahle a k tej bohatej tvorbe otcov chcem pripomenúť to známe tvrdenie, že títo otcovia dokázali preto napísať aj tak veľa, pretože dokázali sa sústrediť na to, čo robili, čo žili a následne dokázali sa aj sústrediť na písanie, na tvorbu a si uvedomovali, že táto tvorba bude mať dosah potom pre mnohých a mnohých čitateľov, ktorí si siahnu po takýchto dielach, ktorí budú študovať, ktorí budú hľadať pravdu, ktorí budú chcieť poznať lepšie Ježiša Krista, poznať cirkev, poznať pravdy, ktorí budú premýšľať nad hodnotou svojho života, nad nasmerovaním života, kam teda chcú ísť, tak tomu mňa teda vždy táto myšlienka tak teda veľmi ako povzbudzuje, keď si tak uvedomím, že teda tí otcovia dokázali vytvoriť v živote veľa preto, lebo dokázali sa sústrediť, skoncentrovať na to, čo robili. A my isté neraz zápasíme s tým, že sme pod tlakom mojich povinností, úloh, veľa vecí nám niekedy uniknú. A tak je dobré pre povzbudenie vedieť, že aj iní mali tiež deň takej dĺžky, ako ho máme aj my, až dokázali vytvoriť niekedy veľké diela. Tie diela, tým nechcem povedať, že diela vytvárajú iba tých, ktorí napíšu nejaké knihy, to nie. Tých diel rôznych, ktoré človek dokáže vytvoriť, je veľmi veľa v rôznej podobe a tým chcem povedať, že chcem vás povzbudiť, že ten čas, ktorý máte, dobre využite. Nie iba teda myslím, iba na samotné vzdelávanie, ale aj na kontakt s tými druhými. Iste teraz, v tomto čase, tak je troška obmedzený, pochopiteľne, kde človek môže okrem iného
aj diskutovať o viere, o hodnotách, ako človek prežíva svoju vieru, lebo aj to by malo byť akoby taký ten istý výsledok toho, že človek aj mnohé veci si naštuduje, aj počúva a potom vedieť sa porozprávať aj s inými ľuďmi, ktorí tak nejako podobne rozmýšľajú, ktorí majú záujem o takéto témy, aby to človek mohol nejakým spôsobom aj potom odovzdať ďalej, podeliť sa s nejakými peknými myšlienkami, zároveň počuť aj iné nejaké myšlienky, vedieť nejakú diskusiu, takú nejakú úvahu nad niektorými ťažkosťami, problémami, ktoré život prináša a povedzme sledovať to, ako otcovia reagovali teda aj v literatúre na rôzne problémy, otázky, ktoré bolo treba riešiť a ktoré sa týkali ľudského života. Tak toto bolo také na povzbudenie, čo sa týka teda tej literatúry a možností sledovania si týchto teda dobrej literatúry, ktorá vás môže teda pomôcť, obohatiť vás, poseliť ďalej. A teda tým som chcel vlastne dôjsť tej myšlienke, že vlastne čo sa týka toho štúdia, tak jedna vec môže byť taká tá oficiálna, akoby formálna, a potom tá druhá časť je taká neformálna, keď človek si sám vytvorí takéto samoštúdium, troška asi niečo sleduje. Je ideálne vtedy, ak človek si vie tak naplánovať nejako podľa možností aj pravidelný čas na také štúdium, okrem iného aj na nejaké štúdium, kde človek, ak má svoju knihu, môže s ceruzkou v ruke si čítať niektoré zvlášť myšlienky vo svojej knihe, si poškrtnúť, nejako prípadne zvýrazniť, ku ktorým sa človek neskôr môže vrátiť a tieto poškrtnuté myšlienky ho hneď ako si môžu ho inšpirovať, pripomenúť mu veci, ktoré vás zaujali. A je dobré, keď človek má takú literatúru doma, ku ktorej sa človek môže viackrát v živote vrátiť, pretože vie, že sú tam inšpirujúce myšlienky, ktoré ho aj formujú, aj poučia, aj povzbudia, dodajú silu. Tak to je teda k tejto problematike. No a dnes by sme si spomenuli, ešte uviedli niekoľkých otcov a tým prvým by bol svätý Lev Veľký. V prípade tohto cirkevného otca pravdepodobne asi pochádzal niekde z okolia Ríma, alebo bol priamo aj Rímanom a stal sa teda ako veľkou takouto osobnosťou. V roku 440 ho zvolili za pápeža a za jeho pontifikátu je treba povedať, že asi tak najviac, čo sa dá, teda, alebo čo by trebalo zvýrazniť, bolo predovšetkým to, že sa usiloval veľmi o jednotu cirkvi. A v tom čase boli teda aj mnohé napätia, ktoré sa týkali východu a východných biskupov, a teda Carihradu ako takého, ktorí chceli urobiť v Carihrade akoby taký druhý Rím. A práve teda to sa Levovi Veľkému tak podarilo, aby teda obhájil akoby tak tú pozíciu toho Ríma ako naozaj hlavného teda centra kresťanského života, jednoducho miesto pápeža. A na druhej strane zase akoby taký istý kompromis, že podarilo sa mu, aby tie vzťahy boli teda medzi východom a západom teda ako dobré, a preto aj v Carihrade potom tam ustanovil stáleho legáta, aby je teda aj Carihrad mal akoby takú tú cirkevnú teda pozíciu, to také práve teda miesto akoby to v živote cirkvi, ale aby Rím bol na prvom mieste. No tak z jeho života dá sa predovšetkým to zdôrazniť, že veľmi teda záležalo mu na jednote cirkvi, aby teda cirkev sa nerozdeľovala, ale aby vytvárala jedno spoločenstvo, ktoré založil Kristus, a potom zároveň bol takým teda dobrým diplomatom, že sa mu podarilo dobre vytvárať také dobré vzťahy a pomery medzi Svetou stolicou a cisárskym dvorom, čo aj v týchto rokoch vznikali mnohé napätia a teda ťažkosti. A to mal teda takú zásluhu, že bol okrem iného, bol dobrým diplomatom.
Napísal niekoľko takýchto, či už kázne, alebo aj listy, v ktorých práve tým, že dával veľký dôraz práve aj na ten rímsky primát, na tú jednotu cirkvi, tak potom aj tie jeho diela sa dotýkajú zvlášť teda tejto akoby teda problematiky, ktoré sa týkajú jednoty cirkvi. Potom máme teda listy, ktorý sa dotýkal a vyjadroval aj čo sa týkalo dátumu Veľkej noci, veľkonočných sviatkov, mnohé teda praktické veci, ktoré sa týkali života cirkvi, do toho teda vstupoval. A rovnako potom aj čo týka samotnej akoby tej dogmatiky, prirodzenosti osôb Boha, jeho texty sa dotýkajú, povedzme, a to bolo dôležité sviatosti krstu, kde zdôrazňoval trojité ponorenie do vody, kde sa zdôrazňoval, zotiera sa dedičný hriech a tým človek získava nadprirodzený život. Takisto do popredia dáva sviatosť birmovania, rovnako Eucharistiu, čo sa týka pokánia, tak zdôrazňoval, aby teda neuznával nejaké verejné vyznanie hriechov. Aj o tej praxi, keď v minulosti, na začiatku teda cirkvi bola aj prax aj verejne vyznávať hriechy, ak išlo nejakých verejných a teda veľkých hriešnikov. Čo sa týkalo aj teda v tom čase zvolávania snemov, tak hovorí, že zastáva mienku, že štát má teda aj právo zvolávať snemy, ale čo sa týka vo veciach viery, tak je to záležitosť vždy práve teda učiteľského úradu cirkvi. A takže v jeho prípade predovšetkým teda zdôrazňujeme, že je to záležitosť predovšetkým tej jednoty, na ktorú dával veľký dôraz. Niekoľko ukážok, teda z jeho list, predovšetkým tých listov, ktorých je, také som teda spomenul, že dával veľký dôraz práve na ten prímat pápeža, že teda Peter je tá skala, tak teda niekoľko pekných myšlienok, ktoré ja vám potom aj teda znova vám prepošlem, aby ste si mohli tak spokojne potom doma niektoré texty si tak prejsť. Opakujem znova, mnohé tie myšlienky, ktoré tam aj prečítate, tak sa vám budú zdať, že poviete si, ale veď to je, áno, to je tak, niečo zvláštne nepovedal, ale to je obdobie, keď vlastne teológia, to učenie sa postupne vyvíjalo, zdôvodňovalo, hľadali sa teda spôsoby na správne vysvetlenie, na dokázanie, na obhajobu pred mnohými, ktorí spochybňovali kresťanské učenie. A tak tieto slova mali podstatne troška teda akoby takú inú a veľkú váhu v tom čase, pretože ľudí zvlášť povzbudzovali a pomáhali k tomu, aby si mohli jasne, tak a zvlášť teda pochopiteľne pri štúdiu samotnej tej teológie, aby si mohli potom pomôcť správne pochopiť jednotlivé aj pravdy Božie. Prikázania. Prečítam len nejakú takú ukážku troška práve teda z tohto diela o Petrovi ako o skale, keď hovorí: z celého sveta je iba Peter vyvolený, aby stál na čele všetkých povolaných národov, všetkých apoštolov a všetkých otcov cirkvi. Hoci je v Božom ľude mnoho kňazov a mnoho pastierov a ako prvý riadi Kristus, predsa ich všetkých práv v zmysle riadi Peter. Milovaný, Božia priazeň dala tomuto mužovi veľkú a obdivuhodnú účasť na svojej moci. A chcela, aby ostatní predstavení mali s ním niečo spoločné, neodoprela im to, ale dala to skrze Petra. V závere svojho listu, povedzme, ešte citujem: právo na túto moc prešlo aj na ostatných apoštolov a možnosť rozhodovať na základe tohto ustanovenia postúpila na všetkých predstavených cirkvi. Ale nie nadarmo sa zveruje jednému, čo dostávajú všetci. A Petrovi sa to osobitne zveruje preto, že Peter je postavený ako vzor všetkých predstaveným cirkvi.
Tieto aj ďalšie iné myšlienky sú naozaj teda veľmi pekné. V tomto texte sa aj pekne potom odvoláva následne aj pochopiteľne na Sväté písmo. Poukazuje práve na Ježišova Krista, slova Ježiša Krista, práve teda na jeho autoritu a na ustanovenie Petra za hlavu cirkvi. Tak i toto sú teda pekné myšlienky, ktoré pápež, teda Leo Veľký ako pápež, zdôrazňuje v tomto, a teda aj v čase, keď boli rôzne iné názory o tomto, kde pápež či v Ríme, či v Carihrade, alebo mnoho teda iných nejakých myšlienok, ktoré zbytočne rozvrtávali neraz práve veriacich ľudí. Jedna z pekných teda listov, ktorý okrem iného zanechal aj pápež Leo, je aj pôstna reč, teda o pôste, keď hovorí. A vysvetľuje pohľad práve, v čom by mal spočívať ten pôst, aký by vlastne mal byť, čo je teda dôležité. A dovolím sa troška zacitovať z jeho listu, keď píše: keď vám, miláčikovia moji, mám ukázať a kázať o najsvätejšom a najväčšom pôste, ako by som lepšie mohol začať než užitím slova apoštola, ktorom hovoril Kristus, a ako povedať, čo už bolo prečítané. Hľa, teraz je čas príhodný, hľa, teraz sú dni spásy. Hoci totiž všetky doby sú plné Božích darov a vždy máme prístup k Božiemu zľutovaniu a jeho milosti, napriek tomu sa teraz mysle všetkých veriacich majú pohnúť s väčším úsilím, aby postúpili ďalej v duchovnom živote a majú sa natknúť väčšou dôverou, keď nás vyzýva návrat onoho dňa, ktorom sme boli vykúpení všetkým dobrým skutkom, aby sme tak slávili všetko prevyšujúce tajomstvo umúčenia Pána očistením tela i ducha. Tak veľkým tajomstvom by síce prislúchala, tak trvala zbožnosť a stala úcta, aby sme stále zostali pred Božou tvárou takými, ako máme byť uznanými, dobrými priamo na sviatok skriesenia. Ďalej by sme mohli pokračovať práve teda jeho myšlienkami, ktoré teda povzbudzuje, teda kázeň bola orientovaná pred Veľkou nocou, teda v čase pôstu. Ak si všimnete, tak tam použil veľmi teda správne a akoby takto celé zdôraznil to nasmerovanie pôstu, a teda ten spôsob, citujem, by mal smerovať všetkým dobrým skutkom. Konanie dobra človeka, akoby taký ten základ toho teda pôstu, ktoré si vyžaduje námahu, to konanie dobra, ktoré človek koná vo vzťahu k tomu druhému. To je akoby taký ten základné to uvedomenie si a nasmerovanie konanie pôstneho obdobia, pôstu ako takého konať dobro. Povedzme, to je táto, ešte keď povedzme, môžeme si všimnúť ešte ďalšiu krásnu, keď hovorí práve o tom Božom milosrdenstve, o tom, ako to Božie milosrdenstvo sa nás dotýka a ono teda súvisí zároveň teda s tým pôstom. Citujem: s rozumným a svätým pôstom nemožno užitočnejšie spájať nejaké iné skutky ako almužnu, kde sa pod jedným menom milosrdenstva skrývajú mnohé chválihodné skutky nábožnosti, aby si mohli byť všetci veriaci v duchu rovní, aj keď majú nerovnaké možnosti. Každý teda na tom svojom mieste, ako je. Citujem ešte ďalej: veď láske, ktorú dlhujeme tak Bohu, ako aj človeku, nemôžu nikdy stáť v ceste také prekážky, aby sme sa nemohli vždy slobodne rozhodnúť pre dobro. Keď anjeli spievajú sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle, znamená to, že každý, kto má s láskou účasť na akejkoľvek biede iného, nepoužíva len blaženosť plynúcu z Božieho zaľúbenia, ale aj z daru pokoja. Tieto a ďalšie myšlienky dávam následne aj do vašej pozornosti, aby ste si mohli pokoji prečítať, prípadne
poškrtnúť body, myšlienky pekné, ktoré vás povzbudia. Mohli by sa pokračovať ďalej práve v prípade tých listov, ktoré napísal Leo Veľký. Zaujímavý je to potom list, ktorý si osobitne potom ešte môžete prečítať. List Flavianovi, zaujímavý, ale si to teda vyžaduje takom pokoji, aby človek spokojne si teda sadol, si mohol prečítať, pozrieť teda niečo, čo by človeka mohlo osloviť. To by bol Leo Veľký. A ďalším autorom, vynikajúcim autorom je svätý Ambrós. Narodil sa v roku 340 v Revíri. Jeho otec bol prefektom Gálii a jeho mama potom ho poslala na štúdia do Ríma, kde získal vynikajúce rečnícke a právnické vzdelanie a teda rozhodol sa pre takú civilnú kariéru. A približne v roku 370 bol poslaný do Milána, aby odtiaľ spravoval provincie, ktoré mu teda štát zveril. A v tom čase, keď prišiel aj do Milána, tak tam boli také dosť veľké napätia medzi ortodoxnými, teda veriacimi a teda ariánmi. A do tohto potom vstúpil do tohto napätia aj samotný Ambrós, teda s tým, že ako vládny úradník chcel, aby dosiahol pokoj, aby došlo teda vzájomnému rešpektovaniu teda aj týchto skupín a predovšetkým, aby zavládol pokoj. No a práve tým, že vstúpil do týchto napätí a teda chcel, aby bol pokoj a taká dohoda, aby vznikla medzi týmito tábormi, tak nejako zapôsobil Ambrós na kresťanov, že sa rozhodli, že ho teda chcú mať za biskupa. On bol v tom čase iba katechumenom, napriek tomu si ho teda zvolili za biskupa. V tom čase ľud, zoberieme staroveku, v značnej miere sa podielal práve aj na voľbe biskupa, že nieraz práve tá mienka ľudí pomerne zavážila pri voľbe nového biskupa. A zaujímavé, že Ambrós túto teda ponuku za biskupa v Miláne prijal a teda nechal tú civilnú dráhu a stal sa teda postupne, keď prijal krst a ďalšie sviatosti a potom stal sa biskupom v Miláne. Cesty, ako teda niekedy sa človek dostane povedzme aj k takejto úlohe, takémuto poslaniu sú niekedy veľmi teda zaujímavé a to poukazuje aj na to, že ako si Boh dokáže mnohé veci niekedy tak akoby pripraviť či využiť dané situácie. Aj niekedy povedzme nejaké nepokoje, ktoré povedzme v tom Miláne vznikli a že práve vtedy tam poslal práve Ambróza, ktorý bol vynikajúcim teda rečníkom, vynikajúci právnik a vedel teda veľmi teda dobre vystupovať a dokázal predovšetkým mať teda takú autoritu, že dokázal upokojiť tieto strany. No a následne potom takéto nadšenie ľudí, že to je človek, ktorý by mohol stáť aj na čele biskupstva, pretože zhodou okolností teda aj v tomto čase aj samotný biskup v Miláne zomrel. Čo sa týka Ambróza, je treba povedať, že Ambrós zanechal pekné teda diela, ktoré jednak akoby tak klasicky by sme povedali teda mnohé reči, ktoré sa zanechali, listy, ktoré písal povedzme banovníkom, úradným osobám, rôzne hymny, dotýkal sa aj dogmatických spisov, zvlášť teda sú veľmi teda zaujímavé aj také morálno-asketické spisy, ktoré napísal, kde ponúka mnohé ponaučenia práve pre kňazov, pre katechétov, vôbec teda pre veriacich ľudí.
v rámci tých katechéz, povedzme, Ambros bol vynikajúcim rečníkom a treba povedať, že aj svätý Augustín ako filozof, ako ten, ktorý sa venoval zvlášť do filozofii a rečníctvu, tak Augustína zaujalo rečníctvo práve svätého Ambroza. A tak Augustín chodil ho počúvať práve Ambroza, lebo zaujímal ho to tak z toho akoby profesného hľadiska, ako vlastne Ambroz káže. A to jeho rečníctvo, spôsob jeho príhovorov, to, ako formuloval vety, tak Augustína veľmi zaujalo. A tak začal postupne chodiť na jeho kázne, aby ho počúval. Jemu nešlo tak o obsah toho, o čom kázal Ambroz, jemu išlo o tú formu, akou formou, ako teda perfektne dokázal Ambroz kázať. Ja som to už aj spomínal, myslím, že aj o Ambrozovi sa hovorí, že dokázal kázať s takým nadšením a s takým zápalom a s takou teda jasnosťou rečí a tak aj presvedčivo, že čo sa týkalo povedzme aj takej témy panenstva napríklad, tak sa stávalo aj to, že rodičia niekedy svojim dievčatám zakazovali, aby chodili na jeho kázne, pretože hovoria, že pod vplyvom jeho kázni mladé dievčatá húfne vlastne akoby sa zasvedcovali Bohu, pretože dokázalo okrem iného nádherne kázať a nadšenie o panenstve, o tom zasvetenom živote. Aj keď som to spomínal, už to isté, že tie jeho kázne, ktoré sú zachované aj o panenstve a v prípade iných ďalších autorov, ktoré treba povedať, že sú úžasné, ale predsa nemajú až takú silu, ako ich povedal priamo osobne Ambroz. A práve teda za týmto vidíme jednak jeho vzdelanie, ale potom následne jeho hlboký duchovný život a osobnosť ako takú. A to, na čo dával práve teda aj Pán Ježiš dôraz aj apoštolom a potom ďalším, tým, ktorí prídu a budú pokračovať v tom Kristovom diele, tak zdôrazňoval: choďte a učte všetky národy. Ísť medzi ľudí a kázať. Predovšetkým ten osobný prístup, osobné svedectvo, pochopiteľne, to má veľkú váhu, ale aj to slovo, ktoré kazatelia, ktorí pri katechézach, pri vyučovaní, osobný prístup, osobné svedectvo života, osobné slovo, ktoré teda zaváži, ktoré má silu, a cez toho aj, samozrejme, toho apoštola, či učeníka, či kazateľa, kňaza, biskupa a tak ďalej, kde pôsobí Duch Svätý, má veľký význam. Rovnako nemôžeme spochybňovať každé dobré dielo, ktoré je napísané, ku ktorému človek sa môže vrátiť, môže popremýšľať, môže nad týmto textom meditovať, môže uvažovať podobne. Má to v sebe veľkú silu a teda čo je raz napísané, je napísané, ale Kristus o to viac ešte dával veľký dôraz práve na to, aby apoštoli išli medzi ľudí a učili, povedané ináč, aby práve pôsobili medzi ľuďmi. Aby aj svojou osobnou prítomnosťou práve priniesli Krista do toho prostredia. Aby aj to slovo, ktoré potom kážu, aby malo väčšiu silu, že stávajú sa akoby takými nádobami, cez ktoré potom Duch Svätý potom ponúka práve obsah aj toho učenia. A niekedy aj jednoduché slova, nejaké myšlienky nás niekedy môžu tak silne zasiahnuť. Isté, že máte aj vy takú nejakú tú skúsenosť, že niekedy jednoduché slova, ktoré ste počuli už veľakrát, ale práve vtedy, v tom čase vy si osobne počuli z úst nejakého kazateľa, alebo či to bolo, môže byť aj pri vyslovení sviatosti, povedzme pokánia a tak ďalej, alebo aj cez niektoré napísané slovo majú takú úžasnú silu, čo iba vlastne potvrdzuje to, že za týmto slovom predovšetkým, že stojí Boh, je to pôsobenie Ducha Svätého. No a Ambroz v rámci týchto či svojich aj katechéz a práve na tú morálnu tému, ako vlastne treba žiť, a to je vždy otázka, ktorá je aktuálna v každej jednej dobe, neustále teda sa pýtať, čo je teda správne, čo je dobré, ako Boh vidí môj život a ako teda chce, aby ja som žil, tak treba povedať, že Ambroz zvlášť nadväzoval na také príklady významných postav Starého zákona. A preto i otcov máme možnosť, keď otcovia teda píšu, rozoberajú nejakú problematiku, odvolávajú sa
veľmi teda často práve na Sväté písmo. V katechézach práve Ambrós zvlášť teda vyberal mnohé teda postavy zo Starého zákona. Základ katechéz tvorili čítania z príbehov o patriarchov, z knihy Príslovy, pričom svätý Ambrós vždy postupoval podľa zásady, že život predkov má nám byť zrkadlom cnosti a nie zbierkou nejakej prefíkanosti. Má byť dôstojným objektom napodobňovania, nie sporu. Teda vyberať to, čo naozaj na týchto postavách bolo dobre. To, kde niektorí niekde zlyhali, určite toto nie je pre nás nejakým spôsobom, aby sme teda my toto napodobňovali, alebo aby sme napodobňovali, povedzme, situácie, ako boli tam nejaké vojny, intrigy, nejaké násilie a podobne. V prípade, povedzme, takého Abraháma, o takom jednom spise, Abraham, tak povedzme, rozoberá jeho cnosti a jeho práve rozvážnosť, jeho spravodlivosť, jeho silu, jeho vieru Boha, poslušnosť Božím príkazom, umiernenosť, pohostinnosť a tak ďalej. Je preto oprávnené konštatovať, že svätý Ambrós ponúkol viac ako len jednoduchý komentár biblického textu, pretože práve teda sústreďoval sa na tie cnosti, na vlastnosti, ktoré títo teda otcovia mali v osobnosti, aby práve mohli byť inšpiráciou potom aj teda pre nás ostatných. No a v jeho prípade bolo teda aj zaujímavé to, že nepredstavoval tie morálne učenie nejakým abstraktným spôsobom len tak, aby ako bolo aplikované do praxe nejakými svätými osobnostiami Starého zákona, z čoho nasledovala prirodzená výzva napodobňovať teda cnosti, vyberať to, čo je naozaj dobré. A v rovnakom čase sa vyhýba tomu, čo bolo u nich hodné pokarhania. Tento teda spôsob dáva morálnej katechéze, teda vlastne tak vidieť, že je to kniha, ktorá nás má učiť v prípade a v tom učení poukázať aj na negatíva, ktoré niektorí teda ako postavy jednoducho zlyhali. V jeho, povedzme, rovnako pekné myšlienky má aj keď hovorí o krste, lebo je to naozaj dôležitá sviatosť, keď povedzme hovorí, že krst je predobrazom ducha, ktorý sa na počiatku sveta vznášal nad vodami a spolupracoval na stvorení a ktorý aj teraz tu do človeka teda vkladá nový život. Vody, ktoré zrodili ryby, teraz znovu zrodia ľudí v milosti. Keďže teda krst sa realizoval predovšetkým ponorením, tak preto teda dotýka sa tak veľmi teda vody a hovorí, že aj potopa, ktorá pohltila hriešnika, no zachovala spravodlivého, je predobrazom krstu, ktorý zmýva všetky hriechy. A krnkavec, ktorý vyšiel z arky a už sa nevrátil, je obrazom hriechu, ktorý odchádza prostredníctvom krstu. Tu používa príklad, povedzme, prechod cez Červené more, ako zahynuli samotní Egypťania. Otcovia veľmi radi využívali mnohé obrazy, aby práve teda cez tieto obrazy, cez mnohé symboly, aby ľahšie sme toto mohli pochopiť my, práve aj pravdy viery, a aby sme aj my pri spätnom pohľade na Starý zákon, aby sme mohli vidieť, ako vlastne Boh aj vychovával človeka, ako ho viedol, ako aj tieto mnohé obrazy majú svoje to završenie a poukazujú práve následne na Starý zákon, na Nový zákon potom následne. Znova hľadá teda ďalší, potom obrazy, ktoré sa týkajú krstu, ako povedzme hovorí spolu, odvoláva sa na svätého Pavla, obraz krstu ako účasti na Kristovej smrti, je krstný prameň, je ako teda pochovanie. Človek zostupuje do hrobu, aby zadozučinil rozsudku smrti, vyneseného proti hriechu. A pritom cez trojité krstné vyznanie a ponorenie je človek s Kristom pochovaný, ale s Kristom aj vstáva z mŕtvych.
to ponorenie do vody sa chápalo veľmi hlboko a veľmi aj tá symbolika ponorenie sa do vody, kde začína a následne to vynorenie, je človek očistený od všetkého, čo bolo zlé, nastáva pre neho nový život. Preto následne potom aj človek prijal po tom krste hneď biele rúcho, aby aj tak navonok bolo vyjadrené, že človek v tejto chvíli, v tom ponorení do toho baptistéria, do vody, že je očistený od všetkých hriechov a začína pre neho skutočne nový život. Rovnako sa Ambros dotýka aj sviatosti birmovania, veľmi hlboko hovorí práve o Eucharistii, v prípade Eucharistii hovorí aj o takú paralelu hľada práve v zázračnej manne, keď Izraeliti putovali púšťou, ako tá manna padala z neba a hovorí, že Kristovo telo je nad nebom. Manna sa pokazila po jednom dni, zatiaľ čo Kristovo telo živí dušu pre večný život. Stále je teda ten večný chlieb Eucharistie živé. A manna bola iba takým predobrazom. Mala na krátky čas nejako posilniť týchto pútnikov. Rovnako hovorí, že Mojžiš nechal vyvierať Židom vodu zo skaly, naopak Kristus dáva kresťanom spolu s telom a svojou krvou, ktorá očistuje dušu pre večnosť. Krásne obrazy, ktoré rovnako potom môžu človeka potom aj pri čítaní práve teda aj starého zákona, môžu mu pomôcť potom lepšie chápať práve túto problematiku samotných vnímania teda sviatosti. Dobre, máme čas práve 16:20 na prestávočku, takže prosím, oddychnite si a stretneme sa tak ako obyčajne o 16:35. Zatiaľ ďakujem.
Tak opäť pozdravujem študentky a študentov, aby sme pokračovali v ďalšej časti našich tém, ktoré sa týkajú cirkevných otcov. My sme rozprávali pred chvíľočkou o svätom Ambrózovi, to bolo tak v základných bodoch. Tak ďalšou takou postavou, vynikajúcou postavou bude svätý Hieronym. Narodil sa asi okolo roku 347. Ako 12-ročný šiel študovať do Ríma, kde študoval grécku filozofiu a latinskú poetiku. A ako 20-ročný prijal krst a potom študoval ešte na viacerých iných miestach. A po týchto štúdiách potom odišiel so svojimi priateľmi na východ, kde sa venoval kláštornému životu. Hieronym bol veľmi takou zaujímavou postavou, aj čo sa týkalo jeho rôznych vlastností a takého zápalu, práve dokázal sa veľmi nadchnúť pre veci a jedným z týchto bol práve teda aj kláštorný život. V Antiochii potom neskôr ochorel a po uzdravení opäť sa vrátil znova na púšť, kde sa vedal veľmi asketike a zároveň popri tom štúdiu aj gréckeho a hebrejského jazyka, čo mu potom pomohlo veľmi k tomu, aby mohol sa vo veľkej miere zaslúžiť o preklady svätého písma. A jeho život bol teda pomerne aj taký pestrý a taký aj v niektorých prípadoch aj dobrodružný. Bol potom vysvetený aj za kňaza. V Cariehrade, povedzme, sa stretol s Gregorom Nazianským napríklad. Neskôr potom aj s ďalšími osobnostiami, ktoré ho ovplyvnili a práve teda zvlášť v tej otázke práve vzťahov ku Svätému písmu, čo potom nakoniec aj bolo nasmerované, to jeho teda úsilie nebolo zbytočné, okrem teda toho asketického mníšskeho života a jeho štúdia, pretože pápež Damas využil práve tie jeho schopnosti, aby ho poveril teda s tým, aby zrevidoval texty písma. A treba povedať, že veľmi dobre ovládal latinčinu, gréčtinu a hebrejčinu. V tom bol naozaj dobrý. V jednom svojom spise hovorí, že veľmi veľa finančných prostriedkov práve venoval k tomu, teda, aby ho rabíni, aby ho učili hebrejčine, správnemu výkladu jednotlivého obsahu slov písma, že teda okrem jeho vlastného úsilia stalo to nemalo aj finančných prostriedkov, aby si mohol zaplatiť teda tých najlepších učiteľov, aby mohol vlastne Sväté písmo čítať v originálnom jazyku. Napísal niekoľko teda zaujímavých diel, ale predovšetkým v prípade Hieronyma chceme sa pozrieť na tie jeho preklady Svätého písma, lebo v tom je taký najznámejší a tá jeho práca bola aj to dnes veľmi významná. V roku 382, keď sa presťahoval do Ríma, lebo teda pomerne aj menil neraz to svoje miesto pôsobenia, tak pápež Damas o ňom vedel, že má veľmi takú veľkú povesť asketického človeka a rovnako poznala jeho odbornú spôsobilosť a prijal ho za svojho sekretára a poradcu. A zároveň ho teda povzbudil, aby sa z pastoračných a kultúrnych dôvodov podujal na nový latinský preklad biblických textov. V tejto súvislosti treba povedať, že niečo teda zvláštne mimoriadne na túto dobu, ako by urobil Hieronym, a to predovšetkým tým, že zhromaždil okolo seba rôzne urodzené dámy v Ríme a tie začal učiť teda kresťanskej dokonalosti a prehlbovaniu svojho teda poznania Božieho slova, a to tým, že jednak bol ich duchovným vodcom, aby ich duchovne viedol, a zároveň ich tieto teda dámy, ktoré mali teda záujem, tak ich učil po grécky a po hebrejsky, a to preto, aby vlastne dobre poznali Sväté písmo. V
tomto smere je veľmi unikátny, pretože vlastne vytvoril akoby taký kláštor pre tieto urodzené dámy, ktorým záležalo na takom hlbokom duchovnom živote, a to je spojitosti aj s tou askézou, túžbou po dokonalosti, ale to, čo bolo akoby také v tejto dobe mimoriadne, tak to bolo to, že učil ženy, vyučovali, aby mohli vlastne Sväté písmo čítať v origináli, a keď aj mu niektorí to vytýkali, že učí teda práve ženy, tak Hieronym vedel veľmi pohotovo, niekedy až ironicky odpovedať, ale veľmi trefne, keď hovorí, že keď ho nikto iný neoslovil, ani iný, o ktorých by to čakal, ale práve oslovili ho iba tieto ženy, ktoré mali úprimný záujem, tak sa venuje teda tým, ktorí majú o to záujem. No a teda keď sa vrátime k tej úlohe, ktorú dostal pápeža Damaza, tak treba povedať, že na základe pôvodných gréckych a hebrejských textov vykonal takú revíziu 4 evanielií v latinskom jazyku, ďalej revíziu knihy žalmov a veľkej časti Starého zákona. Pritom prihliadal na hebrejský originál a na Septuagintu, klasickú, teda grécku verziu Starého zákona, pochádzajúcu z predkresťanskej doby, ako aj predošlé latinské verzie, ktoré Hieronym vlastne prepracoval a potom aj s ďalšími spolupracovníkmi vlastne vytvoril teda vynikajúci preklad, ktorý dostal pomenovanie, že je to Vulgáta. A táto Vulgáta potom následne bola teda prijatá veľmi teda dobre, pretože na tú svoju dobu bol to vynikajúci preklad Svätého písma z pôvodných jazykov do latinského jazyka. Zaujímavé je poukázať na kritériá, ktorých sa tento veľký biblista pridržal pri svojej prekladateľskej práci, keď sám teda hovorí, že zachováva dokonca aj poradie slov Svätého písma, lebo písme je aj podľa neho aj poradie slov tajomstvom, a teda, že je takým zjavením. Hieronym zdôrazňoval veľmi radosť z dôverného poznania biblických textov a dôležitosť teda toho poznania písma. Citujem: Nezdá sa ti, ako by si prebýval už tu na tejto zemi v nebeskom kráľovstve, keď žiješ uprostred týchto textov, keď ich medituješ a nič iné nepoznáš ani nehľadaš. Viesť dialog s Bohom. S jeho slovom totiž v tom istom zmysle znamená sprítomňovať nebo, teda Boha. Pre veriaceho má oboznamovanie sa s biblickými textami, predovšetkým novozákonnými, zásadný význam, pretože, a to je jeho veľmi teda známa veta, kto nepozná písmo, nepozná Krista. V jeho mnohých teda listoch, ktoré písal, okrem iného aj samotnému Augustínovi, tak môžeme teda jasne vidieť, že mal veľmi teda veľký teda záujem a doslova ako by bol taký zamilovaný do Božieho slova, teda písmo sväté bolo v jeho živote veľmi teda dôležité. Preto dal taký dôraz a námahu, aby poznal pôvodné jazyky, ktoré bolo písmo napísané, lebo zdôrazňuje, že je dôležité, aby sme mohli v prípade aj nejakých nezrovnalostí, aby sme mohli siahnuť práve po originálnych textoch, po teda tých pôvodných textoch a na základe potom nich hľadať teda správny význam. Hieronym hovorí, že dokonca ide tak hlboko pri tom štúdiu, ale potom pri čítaní písma, keď hovorí, že čítať písmo znamená zhovárať sa s Bohom. Ak sa modlíš, píše Hieronym, urodzenej dievčine z Ríma, hovoríš so ženíchom. Ak čítaš, hovorí on s tebou. Štúdium a meditovanie písma robí človeka, hovorí Hieronym, múdrym a vyrovnaným. Takisto dáva potom aj návod v mnohých listoch, keď hovorí, že samozrejme na hĺbšie preniknutie do Božieho slova je potrebné robiť to vytrvalo a postupne. Preto Hieronym odporúča aj kňazovi Nepociovi:
Čítaj veľmi často boské písma, ba neulož svätú knihu nikdy z rúk, neodlož. Tu sa nauč to, čo máš učiť. Vznešenej rímskej pani Lete takto radil, čo sa týkalo, povedzme, výchovy jej dcery. Uisti sa, že každý deň si tá tvoja dcera študuje nejaký úsek z písma. Po modlitbe nech nasleduje čítanie a po čítaní modlitba. Namiesto šperkov a hodvábnych šiat nech miluje tvoja dcera boské knihy. Meditovaním a poznávaním písma sa zachováva rovnováha duše, hovorí Hieronym. Iba hlboký duch modlitby a pomoc Ducha Svätého nás môže priviesť k chápaniu Biblie. Pri interpretácii Svätého písma vždy potrebujeme pomoc Ducha Svätého. Preto vlastne on hovorí, že máme začať to každé čítanie Svätého písma práve modlitbou. A potom následne aj modlitbou, aj potom to čítanie aj ukončiť. Aby sme mohli si vyprosiť práve dary Ducha Svätého, aby sme mohli čo najlepšie pochopiť. Jedna taká pekná myšlienka okrem iného, keď Hieronym píše: miluj Sväté písmo a múdrosť bude milovať teba. Miluj ho nežne a ono bude nad tebou bdieť. Ctí si ho a dostane sa ti od neho poláskania. Nech je pre teba ako tvoje náhrdelníky a tvoje náušnice. A dodáva: miluj vedu písma a nebudeš milovať neresti tela. Tieto a ďalšie veci poukazujú na to, že Hieronymov vzťah k Svätému písmu a jeho práca je náročná pri týchto prekladoch, že bola veľmi úprimná a tá jeho aj obeta a ten výsledok potom samotnej tej práce po celé staročia Vulgáta slúžila ako vynikajúci preklad práve Svätého písma v latinčine a práve vďaka tomu prekladu sa latinčina ako tá Vulgáta dostala sa po celom svete, v tom vzdelanom svete, a dala priestor preto, aby mohli potom viacerí siahnuť po štúdiu písma, pretože predsa nebolo náročnejšie študovať písmo v gréčtine, alebo o to viac potom ešte následne v hebrejčine. Rovnako, čo je dôležité, hovorí aj potom o ďalšej časti uvidíme, že hovorí, že je potrebné, aby pri tom čítaní Svätého písma, že vždy platí, hovorí Hieronym, že kresťan musí byť vždy v spoločenstve s katedrou Svätého Petra. Viem, že cirkev je postavená na tejto skale. A potom otvorene hovorí, že som s každým, kto je spojený s katedrou Svätého Petra. Hovorí dôležité ten výklad písma, aby nebol nejako samovoľný podľa nejakých vlastných predstav a vlastných názorov, ale aby bol človek spojený s katedrou Svätého Petra, to znamená s učiteľským úradom cirkvi. Preto aj to čítanie Svätého písma, mali by sme čítať písmo tie, ktoré majú poznámkový aparát, rovnako písmo, ktoré je schválené príslušnou autoritou, pretože existujú rôzne preklady, ktoré nie sú celkom správne, alebo nie sú presné. A aby sme mohli tak byť spokojní, že to Sväté písmo, ktoré je schválené príslušnou cirkevnou autoritou, majú poznámky, rôzne komentáre, tak nám môžu pomôcť tomu ľahšie, aby sme jej obsahu pochopili. V oblasti samotnej etiky a morálky, povedzme, máme zachované listy, ktoré sa dotýkajú, povedzme, na adresu kňazov, ktorých povzbudzuje, povedzme, slovami, píše jednému kňazovi: tvoje skutky nesmú popierať tvoje slova, aby sa nestalo, že keď budeš kázať v kostole, niekto si vo svojom vnútri povie: prečo teda ty sa tak nekonáš? Veru, utešený je to učiteľ, ktorý s plným bruchom obšírne vykladá o pôste. Aj zlodej môže haniť hrabivosť. No u Kristovho kňaza musí medzi mysľou a slovami panovať zhoda. A ďalšom, povedzme, aj texte hovorí: taký človek, ktorý
ktorého odsudzuje vlastné svedomie, bude zahambený, aj keby jeho učenie bolo akokoľvek nádherné. Týmto slovám sa vrátim, pretože vlastne tu si uvedomujeme, ako aj my kňazi, že aké je to náročné neraz aj teda kázať Božie slovo, aj keď si uvedomujeme svoju slabosť, slabosti, teda, ktoré máme a že sa nám nepodarí vždy vo všetkom uskutočňovať práve Ježišove slova, že si musíme s pokorou priznať, že sme slabí, že máme medzery, ale zároveň, že chceme ponúknuť poslucháčom, tí, ktorí majú záujem o Božie slovo, aby ho počuli také, aké je, aby sme si ho v žiadnom prípade nejakým spôsobom neprispôsobovali podľa našich nejakých vlastných pohľadov, ale aby sme boli v zhode s učiteľským úradom cirkvi a zároveň si pripomínali, že Ježišove slova dotýkajú sa rovnako aj nás, kňazov, ktorí potrebujeme, aby aj to slovo aby bolo zhodné aj s našim životom. A to je jeden z veľkých teda náročností práve teda kňazského života, že si uvedomuje, že ako ešte málo sa podobáme ako Ježišovi Kristovi. No a v tomto teda v mnohých odporúčaniach a tej listu nachádzame mnohé iné pekné myšlienky, teda keď hovorí, že evanjelium musí byť pretlmočené do skutkov pravej lásky, lebo v každej ľudskej bytosti je prítomná osoba samého Krista. A keď sa Hieronym obracia na istého presbytera Pavlína, tak mu radí: pravým chrámom Krista je duša veriaceho. Vyzdobi ju, túto svätyňu, ochrášli ju, ulož v nej svoje obetné dary a príjmeš Krista. Na čo je dobré zdobiť steny drahocennými kameňmi, ak Kristus zomiera od hladu v osobe chudobného. No a potom následne aj tieto slová, potom aj Hieronym aj konkretizuje, keď hovorí, je potrebné obliec Krista chudobný, navštíviť ho trpiacich, nasytiť ho hladný, dať mu príbytok tých, ktorí sú bez strechy a bez strechy nad hlavou. Láska ku Kristovi, živená štúdiom a meditovaním, nám pomáha prekonávať každú ťažkosť. Milujme aj my Ježiša Krista. Vždy hľadajme jednotu s ním. Potom sa nám bude zdať ľahké aj to, čo je ťažké. Pekné myšlienky, myslím, ktoré nás môžu všetkých povzbudiť. Aby sme dokázali práve teda aj to štúdium a tú meditáciu práve tak spolu spájať, aby nám pomáhali na ceste života, aby sme mohli byť povzbudení aj teda pre tých druhých ľudí. V prípade Hieronyma, a neraz to vidíme na mnohých zobrazeniach, rôznych obrazoch, že Hieronym je zobrazený ako asketický muž, veľmi asketický, tak v jeho listoch nájdeme teda mnohé slova o tomto, aké je dôležité, aby veriaci človek bol taký odvážny a mal teda odvážnu snahu dokonalosť. A že si to vyžaduje práve teda tú dokonalosť v kresťanskom živote, neustálu bdelosť, často aj byť rozvážne, umiernené umrtvovanie a tiež ustavičnú intelektuálnu alebo manuálnu prácu, aby sa vyhlo záhalite. To je akoby to klasické takéto vyjadrenie, o čo sa usilovali mnísi, práve o hlboký duchovný život, o istú askézu, o fyzickú manuálnu prácu, práve nájsť v tomto isté teda vyváženie, aby človek mohol napredovať, a aby aj to isté umrtvovanie, istá náročnosť, nejaká obeta, aby bola teda automaticky spojená práve s kresťanským životom, pretože ona v konečnom dôsledku obohacuje človeka, posúva ďalej. To, čo sme hovorili v prípade o tom pôste, o náročnosti, keď sme hovorili v prípade toho odporúčania Bazila Veľkého napríklad. Okrem iného, povedzme v tom odporúčaní, zdôrazňuje napríklad aj v jednej homílii, ktorá sa týka teda poslušnosti, tak čítam aj takú teda myšlienku. Nič sa tak nepáči Bohu ako poslušnosť, ktorá je najvynikajúcejšou a jedinečnou čnosťou. Je to naozaj pravdou, že tá poslušnosť je
je jedno z najväčších čestností, aká teda je, a prináša veľké požehnanie. Okrem iného máme texty, ktorých Hieronym okrem iného povzbudzuje, povedzme, aj ku konanie púti. Aj osobne vlastne povzbudzoval v listoch práve teda ku konaniu púti, ktorý majú posunúť ďalej. Rovnako teda, ktoré aj tieto púti, aj duchovný život, štúdium hovorí, že majú formovať dušu. A táto duša sa má stať takým pánovým chrámom. Rovnako v listoch čítame aj napomenutia rodičov, že rodičia majú zodpovednosť za výchovu práve v tom kresťanskom živote, aby videli aj deti osobitný príklad toho, teda ako majú žiť. V jednom takomto liste hovorí rodičom: ani u teba, ani u svojho otca nech nikdy neuvidí teda dieťa postoje, ktorých napodobňovanie by ju teda viedlo toto dieťa k hriechu. Pamätaj si, že toto dieťa máš skôr vychovávať príkladom ako slovom. Poznáme to zo života. A keď koľko vecí neraz tak vieme, rozumieme, ako by to malo byť, nedokážeme to vždy dať celkom taký príklad a tak nejako rukolapne mnohé veci ukázať aj kresťanský život niekedy praxi, že nám niekedy tak sa v niektorých prípadoch sa nám tak stratí. To som už túto myšlienku spomínal, ešte len pripomeniem, že treba vyzdvihnúť práve teda u neho, u Hieronyma to, že zdôrazňoval práve aj to, že aby aj ženy študovali a konkrétne teda sa aj venoval tomu štúdiu. V staroveku to bolo teda niečo také novum a rovnako, že sa teda venoval hlbokému teda duchovnému vedeniu týchto žien, teda aj duchovnému formovaniu a vlastne by tak poukázal na tú jednak na ľudskú, potom aj na tú náboženskú, intelektuálnu, tú formáciu, ktorá sa týkala teda aj samotných žien, kde v tom čase predovšetkým toho vzdelania, nejaké to postavenie boli preferovaní v tom, teda muži. V prípade Hieronyma by sme mohli pokračovať ďalej a všimnúť si mnohé ešte jeho ďalšie nádherné myšlienky, ale toto teraz na chvíľočku to by som skôr nechal, že by som vám poslal nejaké ukážky, niektoré veci teda pozreli, ktoré sa týkajú či už jeho tam zápalu, nadšenia za písmo, alebo potom iných tém, ktorých sa Hieronym dotýkal, lebo v jeho listoch zachovali sa teda ešte mnohé iné témy, ktoré tak silno aj rezonovali a boli pre neho impulzom, aby aj podľa nich žil a posúval ďalej. No a poslednou takou veľkou osobnosťou, ktorú len úplne krátko len keď spomeniem, tak to je práve postava velikánskej osobnosti v prípade otcov, a to je svätý Augustín. Pochádza vlastne z Afriky. Po vynikajúcich štúdiách, ktoré získal jednak aj v Kartágu a potom aj v Ríme a v Miláne, tak jeho dôraz skladol veľmi na filozofiu, na štúdium. Prešiel mnohými aj sektami manichejcov, skepticizmom, neoplatizmom a neoplatonizmom, teda mnohými filozofickými smermi, hľadal pravdu, akoby taký mal takého nespokojného ducha a nakoniec žil aj 14 rokov s jednou ženou, mal aj syna, ktorý potom mu aj teda zomrel. A práve pod vplyvom svätého Ambróza, v ktorom som teda spomínal, že teda chodil v Miláne počúvať jeho kázne, pretože ho veľmi zaujal štýl rozprávania, ako rozprával Ambróz, ale postupne prešiel, teda nesledoval už len samotný teda štýl jeho rozprávania, ale postupne začal ho zaujímať aj obsah toho, o čom Ambróz kázal. A práve pod vplyvom svätého Ambróza, o ktorom sme dnes rozprávali v Miláne, práve svätý Augustín sa obrátil.
vo veľkej miere mu bola teda oporou, pomohla práve jeho mama, svätá Monika, ktorá teda dlhé roky sa modlila za jeho obrátenie. A tak potom v roku 387 potom dal sa pokrstiť a úplne začal tak prežívať taký nový život. Vrátil sa spätne do Afriky, kde potom začal teda pôsobiť. A po smrti svojho syna potom bol vysvetený za kňaza a neskôr dokonca aj za biskupa, čo jeho matka takým veľkým potešením a vďakou to aj vyjadrila, že modlila sa za jeho obrátenie. Nakoniec Boh vyslíšal a navyše k tomu teda pridal ešte aj to, že Augustín sa stal kňazom a dokonca aj biskupom. Pastoračne teda pôsobil veľmi teda aktívne v Hypo a okrem pastoračnej činnosti vo veľkej miere sa venoval aj písaniu, v čom bol teda naozaj dobrý a nakoniec teda aj v tom meste Hypo, v tej Afrike potom aj v roku 430 aj zomrel. Zanechal pomerne teda veľké diela. My na Slovensku poznáme predovšetkým jeho také najväčšie diela, to sú vyznania a o Božom štáte, alebo teda Boží štát v Božom štáte, to sú také najznámejšie diela, ale postupne v prekladoch už máme aj ďalšie iné, nejaké teda filozofické diela, ktoré sa týkajú povedzme o šťastnom živote, o poriadku, o nesmrteľnosti duše, o slobodnom rozhodovaní a tak ďalej. Rovnako nechýbajú v jeho dielach aj dogmatické spisy o Trojici, o magickej sile démonov, o viere a skutkoch a potom ešte ďalšia taká časť, ktorá sa týka takých tém morálno-pastoračných, ako hovorí o dôstojnosti manželstva, o dôstojnosti povedzme vdovstva, hovorí o svetom teda píše o svetom panenstve, o klamstve, o práci mnichov, povedzme o starostlivosti o mŕtvych, o katechéze pre začiatočníkov a ďalšie takéto teda témy. Rovnako potom exegetické diela, kde ponúka rôzne komentáre k jednotlivým častiam teda svätého písma. Zachovalo sa povedzme viac ako 300 listov a tieto listy sú veľmi bohaté, poukazujú práve na jeho hĺbku tejto osobnosti, na jeho nádherné myšlienky. Pri tejto príležitosti by som vám veľmi chcel odporúčať práve to jeho dielo Vyznanie, kde vlastne to je autobiografia, kde píše o tom, ako vlastne postupne našiel cestu k viere, ako spoznal Boha. Teda hovorí o svojom živote, vydáva to svedectvo. Nezabral to, že bol dobrým filozofom a teda aj to čítanie si vyžaduje takú pozornosť, aby človek bol sústredený, ale jeho myšlienky sú hlboké. Vyznanie, teda knihu Vyznanie Augustína máme teda bežne na Slovensku, je teda k dispozícii, či v knižniciach, alebo aj v knihkupectvách. Rovnako som niekde videl, že je aj na internetových stránkach, že dá sa niekde teda stiahnuť, aj teda spokojne zdarma. Odporúčam vám do budúcna siahnuť po tomto diele Vyznanie, pretože je hlboké, poukazuje vlastne na ten duchovný život, na západ človeka, ktorý hľadá pravdu, ktorý sa usiluje o prehlbenie svojho vzťahu voči Bohu, ktorý hovorí aj o svojich slabostiach. A teda aj v prípade Augustína vidíme, že nebol, ako by sme povedali, od akýby odkôlisky, akoby nejaký ideálny človek bez nejakého hriechu, bez nejakých slabostí, ale vlastne aj na základe jeho, aj hriešného života a mnohých vecí, ktoré urobil zlé, predsa došlo k tej zmene prijatia viery, kde potom nasledovala úprimná zmena a práve veľkosť, a teda aj tohto biskupa sa prejavila jednak v jeho pastoračnej činnosti a v jeho úžasnej tvorbe, ktorou dokázal vytvoriť také úžasné dielo a práve aj svojimi dielami úžasne obohatiť práve starovekú knižnicu a jeho diela potom slúžili k tomuto
práve teda aj osloveniu obrovského množstva iných ľudí, ktorí hľadali práve poznanie, hľadali cestu k Bohu. Druhým dielom, ktorý by som odporúčal, je práve o Božom štáte, ktoré aj na Slovensku vyšlo v 2 častiach. Rovnako je možné si ho stiahnuť aj na internete, ale zakúpiť si ho či v knižniciach. Nádherné dielo, ktoré poukazuje práve na rímsky svet, na rímsky spôsob života a práve na život práve kresťanov, život následne potom cirkvi, hodnoty, ktoré ponúka staroveký svet, pohanské náboženstvo, taká konfrontácia a následne teda s tým, čo prináša kresťanstvo. Aké hodnoty do sebou prináša kresťanstvo, čo všetko ponúka v tom hodnotovom zmysle. Rovnako aj toto dielo patrí medzi najviac študované a čítané, pretože robí taký prierez práve tých starovekých aj samotných dejín, aj samotného myslenia, filozofického, teologického myslenia, hodnoty hľadania zmyslu života, postoja práve cirkvi, angažovanosti práve cirkvi vo svete, teda v tom živote, teda svete, ktorý zo sebou prináša veľmi veľa názorov, pohľadov na hodnoty života a na smerovanie človeka na tým najvyšším hodnotám. Preto vlastne akoby má to takéto uzatvorenie o Božom štáte, o tomto, za ktorým tým Božím štátom, za ktorým stojí Boh, ktorý pozýva človeka práve k životu a ponúka človeku práve tú myšlienku večného života. A že na tejto ceste chce ho viesť Boh. V prípade Augustína, teda tieto diela sú naozaj bohaté, to odporúčam, ako znova som povedal, práve teda vašej potom z takého samoštúdia, kde uvidíte, že sú to nádherné veci a tí, ktorí čítali, tak dajú za pravdu, že sú to veci, ktoré sú naozaj hodnotné. A sú to tieto zvlášť, povedzme, diela, o ktorých som hovoril, sú to diela, o ktorých človek môže počas života viackrát spokojne siahnuť a objaví znova ďalšie také hlbšie veci, prehlbí si, upevní sa v mnohých aj názoroch, v prípade môže aj sám akoby tak vnútorne konfrontovať nejaké svoje osobné skúsenosti, či už s nejakým opätovným objavením akoby viery, vnútorným preporodením, svojim úprimnejším vzťahom vlastne teda k Bohu, vôbec spoločenstvu, cirkvi, v živote okolo seba. Ja vám pošlem potom okrem iného ešte aj nejaké komentáre, ktoré sa týkali povedzme na Jánovo evanjelium, je také veľmi známe, povedzme komentár k Samaritánke, keď Augustín rozoberá práve tú Samaritánku a jej teda postoj, jej teda situáciu a využíva to na znova mnohé symboly, aby práve cez tieto symboly, aby sme teda pochopili lepšie obrazy mnohé, ktoré nám môžu byť také konkrétnejšie, praktickejšie práve pre život. Povedzme, spomeniem tu, vyberám takýto jeden odsek, ktorý je taký pekný. Kristus sľuboval teda nejaký pokrm a nasytenie Duchom Svätým, ale ona ešte, tá Samaritánka, nechápala, čo ide. A čo odpovedala, pretože nechápala, že nám hovorila: Pane, daj mi takej vody, aby som už nebola smedná, nemusela som chodiť čerpať. Núdza nútila k námahe a slabosť odmietala námah. Kiež by počula: Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Toto jej hovoril Ježiš, aby sa už netrápila, ale ona ešte nechápala. Koľko takýchto vecí teda my ešte nechápeme, ale práve vďaka aj mnohým komentárom a prepojením práve povedzme na iné časti
či už starého zákona, alebo iných kníh, pomôžu nám potom niektoré obraz, niektoré myšlienky lepšie dotvoriť, ako si vnútorne najlepšie prijať a potom aj s Božou pomocou samozrejme, že aj viac uplatniť vo svojom živote. Augustín je úžasný a práve teda aj jeho texty na druhej strane sú niekedy troška náročnejšie, človek musí ich čítať pozornejšie, pretože Augustín sa rád hraje aj so slovami a poukazuje práve na ten význam, vie veľmi teda stručne a jasne akoby tak vyjadriť istú skutočnosť, istú pravdu, nepotrebuje na to jednoducho veľa slov. A dokáže objasniť istú skutočnosť niekoľkými slovami, ale pritom je dôležité, aby bol čitateľ pozorný, pretože títo slova sú to teda premyslené a majú teda svoje opodstatnenie a aj samotné teda to vybratie týchto slov je teda veľmi jasné, zrozumiteľné a také trefné. Nádherné povedzme na slávu za nebo vstúpenie Pána zachovala sa napríklad jedna kázeň, ktorú povedal Augustín a ktorú môžem to rovnako ponúknuť niekoľko teda myšlienok, o ktorom hovorí ako iného. Náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus bol najskôr zavesený na kríži, teraz sedí na nebesiach. Zaplatil naše výkupné, keď bol zavesený na kríži. Teraz, keď sedí na nebesiach, zhromaždí okolo seba tých, ktorých vykúpil. Keď zhromaždí všetkých, ktorých má zhromaždiť počas stáročí, príde na konci vekov. Ako je napísané, Boh prichádza a už nemlčí. Neprišiel ako prvý raz v utajení, ale už nemlčí. Aby mohol byť súdený, bolo nutné, aby prišiel v utajení. Aby súdil, naopak prichádza a už nemlčí. Keby bol prvý raz prišiel otvorene, to by sa bol odvážil súdiť ho, keď zjavil svoju totožnosť. Apoštol Pavol hovorí, keby ho boli spoznali, nikdy by neukrižovali Pána slávy. Ale keby ho neboli zabili, smrť by nebola zomrela. Diabol bol porazený prostredníctvom svojej vlastnej trofeje. Jasal, keď zviedol prvého človeka a nechal ho upadnúť do smrti. Prvého človeka zviedol a zabil, avšak keď zabil posledného človeka, to je Krista, unikol mu z povrazov prvý človek. Veľmi pekná, veľmi hlboké myšlienky, ku ktorým človek sa môže vrátiť a neraz tak objavovať takúto genialitu, ako ho nádherne vyjadril mnohé skutočnosti, ktoré sa týkajú pravdy viery a práve aj ľahšieho pochopenia textov Svätého písma, teda toho, čo nám ponúka. Niekoľko takýchto teda pekných častí vám aj pošlem, budete mať to prílohe, takže nech sa páči, nech vás to povzbudí a pomôže aj k vlastnej osobnej meditácii. V spojitosti s dnešnou hodinou chcem vás povzbudiť, využite príležitosť nájsť si denne čas na chvíľočku na Sväté písmo, zvlášť sú dobre veľmi mnohé komentáre, také malé, konkrétne, praktické, na zamyslenie, kde človek má k dispozícii nejakú časť krátku zo Svätého písma, kde následne má malý komentár, ktorý je konkrétny a praktický. Niekedy môže to byť otázka niekedy možno 5 minút, niekedy v istej rýchlosti, ale aj to krátke zastavenie a potom konkrétny nejaký návod na aplikáciu, ako by sme mohli niektoré tie myšlienky v danom dni uskutočňovať, tak môžu stať sa pre nás takými chvíľami takého duchovného posilnenia, povzbudenia, duchovnej formácie a denného stretnutia so Svätým písmom, aby aj my sme tak mohli povedať s emauskými učeníkmi, že či nám nehoreli srdce, keď nám otváral písma, keď sa nás Boh dotýka
práve aj v Božom slove, keď sa práve k nám prihovára, a to preto, že nás má rád. Tak ja uzatvorím práve aj svätého Augustína, pretože myslím si, že to bolo takým cieľom, aby takýchto základných bodov vyzdvihnúť v prípade aj týchto otcov, predovšetkým niektoré tie myšlienky, na ktoré dávali vo svojej tvorbe väčší dôraz. Vôbec tu nešlo o to, o nejaké životopisné dáta presne, kde, kto a podobne, ale skôr išlo o to, čo títo ľudia v tých svojich dielach, na čom viac tak stávali a čo vlastne v svojej tvorbe zanechali, aby potom ďalšie generácie, celé stáročia mohli sa k týmto dielám vrácať, aby mohli študovať, aby mohli na základe teda aj ich poznatkov potom rozvíjať ešte viac jednak svoj duchovný život, následne rozvíjať teológiu, rozvíjať pastoračný život, rozvíjať teda život vo všeobecnosti, kresťanský život tak, aby sme v tých podstatných bodoch, aby sme ho rozumeli, vedeli teda aj ten poklad viery, ktorý máme, aby sme ho vedeli primerane aj zdôvodniť tým druhým ľuďom, v čom vlastne spočíva naša viera, ako ju žijeme, v čom je ten poklad, prečo nás naplňa jednak pokojom, prečo nám dáva odvahu a silu, aby sme žili podľa Božích prikázaní. Odkiaľ čerpáme práve takúto silu, a to sú práve sviatosti, ktoré nám pomáhajú k tomu, aby pri tom každodennom nesení kríža, aby sme vládali aj vstať, aby sme dokázali kráčať ďalej s takým tým silným vedomím, že Ježišové slova sa dotýkajú aj nás, že hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Tak týmto chcem uzatvoriť túto hodinu. Rovnako tak, ako pri predošlých vám pošlem niekoľko otázočiek, jednoduchých, konkrétnych, praktických, aby ste ich vypracovali, aby ste mi poslali, tak ako doteraz, nič zvláštne, niečo. Využívajte predovšetkým práve tú knihu doktora Špirnku, Patrológiu, kde si môžete odpovede práve na tieto otázky tam nájsť. Tým by sme teda tie akoby 4 úlohy by sme mali uzatvorené a následne potom, ale teraz sa nebojte, čo poviem. Ja vám potom pošlem ešte potom taký testík. Jednoduchý, nebojte sa nič, bude tam v tom teste, to bude osobitne ako. Bude tam niekoľko otázok, na ktoré mi odpoviete. Využiť je treba predovšetkým tú spomínanú knihu od pána doktora Špirnku. V prípade, ak si niektoré veci nájdete niečo na internete, ak by tam ste celého to nenašli, tak aby ste na tieto otázočky tam spokojne odpovedali. A mne ide predovšetkým o to, aby vy ste akoby tak sa troška potrápili, že si v tej literatúre tam nájdete odpovede a pritom aj písanie a koncipovaní, aby ste zároveň mnohé veci si tak aj pripomenuli, mali taký základný prehľad, aspoň o niekoľkých takých základných bodoch, ktoré sa týkajú práve teda cirkevných otcov. Chcem poprosiť, aby ste neopisovali doslova tie texty, ale aby ste práve teda prerozprávali a následne vlastnými slovami napísali tie odpovede primerane, jasne a zdá, aby neboli iba jednou vetou, ale zase ani nechcem, aby tam to bolo príliš rozsiahle, ale skúste si tak nejako pri týchto odpovediach tak si položiť otázku. Ak by sa ma niekto spýtal, povedzme, ak by tam bola nejaká otázka na napríklad, povedzme o svetom Hieronymovi, aké to vlastne on písmo preložil, alebo čo to urobil, alebo tak, aby ste mu vedeli pár vetami tak jednoducho vysvetliť, tam išlo o to, alebo o to, a aby ten človek mal takúto základnú odpoveď a obraz o tomto, čo vlastne Hieronym a Sväté písmo, čo oni majú tak zvlášť spoločné. Ja na maličký komentári k tomu napíšem, poprosím potom následne, aby ste mi ten testík potom pochopiteľne aj s menom, aby ste mi ho poslali a to potom tie všetky práce, ktoré ste posielali, aj ten záverečný test potom bude podkladom pre vyhodnotenie a pre udelenie známky. Verím, že len tých najlepších známok,
Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu trpezlivosť a pozornosť. Chcem sa ospravedlniť, ak niektoré veci boli také možno nudnejšie a podobne, lenže to takouto formou a pritom je to veľmi náročné, aby tak nejako zaujať aj poslucháčov, aj vysvetliť, a navyše z takého veľkého množstva vybrať to, čo je také najdôležitejšie alebo najpodstatnejšie. Pri pohľade aj na hodinky, ako čas ukazuje, tak to bolo veľmi ťažké. Ale veľmi pekne ďakujem za pozornosť a prajem, aby to, čo ste počuli a to, čo naštudujete, aby vás obohatilo na celý život. Ďakujem pekne, Pán Boh zaplať vám. Príjemný večer prajem. Takže ja chcem poďakovať za čo tam každý kričí. Máte si hovoriť. Takže na záver tohto kurzu chcem pánu profesorovi poďakovať a sme si istí, že na cirkevných otcov a na všetkých starovekých autorov veľmi záleží. A tak, keď sa stretnete s menami týchto svätých, ako aj dnešného svätého Leva Verského, zistíme, že to sú naozaj veľkí ľudia. Takže toto, keď my pochopíme, bude pre nás možno ten najlepší spôsob, aby sme sa zorientovali aj v tomto živote, lebo cirkev je vždy jedna tá istá, pretože hlavou je v podstate Kristus, ale ostatní treba, aby k nemu viedli. Tak ďakujem pekne a želám vám požehnanie a môžem potom kričať. Tak, všetkým udelujem požehnanie, Pán s vami, nech vás a vaši blízky a vaši drahí na ceste za Pánom, na príhovor Matky Božej, nech žehná všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Zostávajte v pokoji. Všetko dobré s Pánom Bohom. Teraz ešte vy môžete hovoriť, keď chcete, ale to je jedno. No dobre. Ďakujeme pekne. Prosím. Dobre. No, takže tak. Ukončíme to pomaly. A tak. Dobre. Ja, čo máš?